Vyhral si, Fabricio. Čo môžem teda urobiť ja? Nemá význam, aby som sa s ňou opäť rozprával. Videl som, ako sa boskávate. Je mi to všetko jasné. Mohol by som ti povedať, že máš pravdu. Ale nie je to tak. Nebuď hlúpy, Alejandro. Miranda ťa ľúbi. Stačí sa pozrieť, ako sa jej rozžiarila tvár, keď si prišiel. Mýliš sa. Veľmi dobre viem, čo som videl. Blahoželám ti, Fabricio. Buďte spolu šťastní. Počúvaj ma. Nemal by si to vedieť, ale poviem ti to. Miranda čaká tvoje dieťa. Čo? Bojí sa ti to povedať. Pretože vie, že si nechcel deti zo strachu, že by boli choré. Dieťa? Dieťa. Ďakujem. Ďakujem. S Bohom, Miranda. S Bohom, láska moja.